Poďte, pán doktor. Ja mám rada negatívne postavy. Priznám sa, že to je úplne že dobrodružstvo hrať takúto postavu, ako je napríklad Andrea Jančovičová. To je veľké dobrodružstvo, lebo je tam, poviem pravdu, 90% situácií, ktoré ja v svojom súkromnom živote proste nemám šancu zažiť. Takže je to veľké dobrodružstvo, je to fajn. Ale mne, ako Milene Minichovej, ako herečke, trošku chýba ten opozit, ten vlastne to vysvetlenie, prečo to tá osoba robí. Ostra! Ona robí také veci, ktoré mne sú na míle vzdialené. Ako naozaj 90% vecí by som nebola schopná spraviť, čo robí Andrea Jančovičová. Pri tomto natáčaní sme boli fantastický tým, fakt. Akože teraz, keď si uvedomujem, že ma čaká už iba pár posledných natáčacích dní, tak si hovorím, že to je škoda. Bolo to dobré. Tým mladých ľudí, prosím, ktorým sa chce robiť. Dobrá nálada na placi, fajn kolegovia. Čo tam máme? Fakt dobré natáčanie. Tie peniaze mohli byť tvoje. Andrea, môžeme byť spolu šťastní. Andrea, môžeme byť spolu šťastní. Počkaj, ľudia si myslia, že to je ľahké, to zakričíš, to zahráš, ale keď herec chce, aby to bolo naozaj autentické a dobré, tak je veľmi potrebné, aby trošku sa do tej postavy dostal. Chvíľu to trvá, no. Trvá to takých, no tak ja, keď dotočím, tak takých 15-20 minút, proste potrebujem si tak zresetovať hlavu, vypnúť a potom som to ja.